Ahojte ľudia, dneska som tu, ja dneska vás vítam u Brookhaven a dneska tu budeme asi, neviem, požádáme si, budeme asi testovať tieto tu auta, čo tu vidíte. Takže to je asi jediné, čo ma teraz napadá. No dobre, ideme. Takže on toto ja tu nebudem, lebo nemám VIP. Dobre, takže najprv od prvého až potom najlepšie. Až potom na to, čo je to na konci. Ideme dať na max. Bum, bum, bum. A teraz ideme vyskúšať to rýchlosť. Podľa mňa bude to dať cez 230. Ja to sa nedá šifrovať. Ja, poď. No dobre, takže toto auto asi radšej nebudeme skúšať. Poďme rovno asi aj na druhé. To také rýchlo nebude. Dobre, takže dáme ho na max. Poď. Koľko to bude? Cez 200 aj dať čo určite, 210, 220, 210 by som povedal. Či 110. Dať čo, 119. Tak 200 aj dať čo. 210, 220. Tak dejok. No dobre, takže môžeme ísť rovno na toto. Dobre. Vyzerá fajn. Poďme ho skúšať. Ešte tu nemá na max. Počkej. Aj skočím zo ním. Dobre. A teraz poď. A to trošku menej to bolo. Teraz ideme rýchlo zaskúšať. Možno v nejakej časti sa objaví toto auto. Alebo sa objaví tam pod... No. Funguj. Sa objaví asi toto posledné, toto tu. Či zamknuté. No dobre, tá rýchlosť je tak 220, 230. No dobre, ideme. Na toto tu Danglesové obľúbené auto. Keď má rád a keď ma sleduje, no tak Dangles to má svoju farbu. Dobre, ideme to vytuniť. Ale kde to má? Dobre, ideme vyskúšať. Najrýchlejšie auto to není. Tak 250 to určite vyťahlo, 240 tak. Ale za mňa dobre, ideme vyskúšať skok. Poď. Up. No tak to bolo určite tak 250, 240. No dobre, môžeme sa vrhnúť presne na toto. To až také rýchlo nebude. Dobre, ideme to vyskúšať. Možno bude. Tak. Naši beskidzkí mliekari už po celé generácie pripravujú z toho najlepšieho mlieka. Dobre, strašne driftuje, to nejde. Alebo podľa mňa bude tak 210 tá rýchlosť. Z toho auta vyťahnete. Z tohto auta 210. To auto sa mi
na čo podobá na nejaký film. Také autičko máme aj tu doma. No, neviem, ja. Dobre, ideme vyskúšať maximálku. Juhu, tak dač 220, by som povedal. Keď sa vám páčia tie pesničky, tak dajte like. Ja budem ich používať furt. No dobré. Môžeme sa vrhnúť na auto, ktoré sme tu mali. To preskočíme. Dobrajme, vyskúšame tú rýchlosť aspoň. 3-4 možno ísť. To bude tak 220-30. Dačo okolo toho. Ale strašne driftuje. Vyskúšame s ním skočiť. A dobrý skok. Asi lepšie ako to, čo som nafarbil na žlto. Dobre, ideme na toto tu. Vyzerá tak divne, ale vyskúšame aj tak. Bum, bum, bum. Drift, poď. To nevie driftovať. Ešte raz. Dobre, ideme vyskúšať skok. Ako dobrý. Na druhé video si to aj ohodnotíme možno s kamarátom alebo bez. Môžete aj vy ohodnotiť, jak by ste dali vy. Ja to budem na budúce, lebo bude to zbytočne dlhé video teraz. No dobre, ideme rovno na toto tu. Ak sa tam hovorí. Na lovci duchu, po česku to viem von. To nebude až také rýchlo, podľa mňa. Počkaj, by ma zajímalo. Dobre, 3. Nechám si tie majaky. Ja som myslel, že nebude až také rýchlo. Drift. No dobre, ideme skočiť. Tak 220, 30. Tak toto. Tému by som dal na budúce, dám 10 z 10. Dobre, ideme. A toto tu, čo som dneska používal. Ale som nenatáčal, lebo som nechcel. Dobre. Vylepšená. A som na verejným serveru, lebo ja nechodím na ten normálny. 220 som mi zdá. Dobre, ideme naspäť aj skokám. Tak toto bolo lepšie ako minulé auto. Dobre, teraz tu máme. Toto si myslím, že je Dodge. To je zriak Dodge. Z nejakého filmu. Sa mi podobá. Toto budem používať. Pri takých videí. Pre vás. Bum. Podľa mňa toto vyťahne tak 250-60. 250 určite to vyťahne, vyskúšam ešte raz. Tak dačo kolo toho vyťahlo. 260. Dobre,
Dobre, ideme skok. Bam! No tak toto bolo zatím najlepšie na skok. Dobre, ideme teraz toto tu. Toto je pre 6. Takže toto až toľko rýchlo nebude. Max speed je 200 aj 30, 230, 220. Stačí okolo 210, 230. Tak dále. Dobre. Ideme na skok. Juhu, no. Tam to bolo lepšie, ale teraz ideme na posledné auto. A potom asi pôjdem. Toto vyzerá na Dodge. Tiež nejakého. No dobre, vytuníme si ho. A potom možno natočím pre vás ďalšie video. Ešte raz, lebo to bola krátka cesta. $240. Dobre, ideme skok. Hop a bam. Asi najlepšie zo všetkých je zatím toto. Keď budem mať tieto dve, no tak urobím video o nich a vyskúšame. No dobre, keď vás to video bavilo, nezabudnite dať, kto nemá u mňa odber a kto nemá ešte na tým video like, no tak nej ho dá, prosím. A čo ste lidi, uvidíme sa zajtra a možno aj dnes ešte. Ahoj.